Filip Sulík, vítajte. Dobré ráno, ďakujem za pozvanie. Dobré ráno. Pán Sulík, ja mám takú otázku na začiatok. Ja som počul, že máte problémy s nejakým Vladimírom Simpom. Nie, to som sa... Šnídlom. S nejakým šnídlom máte problémy. Ináč mne všetci vravia, že šnídl znamená... Môže sa to nadávať? V rámci možnosti. Mne všetci vravia, že šnídl znamená po nemecky k. Aha. To je pravda? Ja neviem. Po nemecky neviem, že by to mohol byť teda pohlavný orgán. To je bolo dosť symbolické ináč v jeho prípade. Opatrne našlapujte, lebo Vladko počúva. Okay. Nie, naozaj to má v rámci pracovného času, to má ako naozaj toto. Áno, on to obhajuje tým, že ja počúvam Infovojnu za vás, aby ste vy nemuseli. Toto povedal? Áno, toto povedal. Hej. A ja mocensky ovládam slovenskú televíziu. Keby ste chceli vedieť, až takýto dosah máme tu v Infovojne. A vy ste avizovali, že tu budem? Ja, samozrejme. Tak to určite počúva. Minimálne na webe. Počúva aj s právnikom a zapisujú si. No, možné to je. Nehovoril by som, že nie. Čiže aký máte problém s týmto? Teda on, aký má problém s vami? No, ja som normálne dal nejakú konštruktívnu kritiku za to, takže to, že robí novinára, tak nech si každý rozpráva, čo chce, ale to, že do štátnych škôl ho púšťajú ovplyvňovať malé deti a premeniať ich na malých šnídlov, tak s tým mám trochu problém, lebo však to bude mať priamy vplyv na ďalšiu generáciu a ja tiež plánujem mať deti, teda poverne, tak akože by som sa už chcel s tým aj poponáhľať. Takže do 5 rokov, dajme tomu 6, už to môže byť aj, sa to môže týkať aj mňa, že šnídl ich tam vzdeláva. Tak ja som teda povedal, že je to proste človek, ktorý podľa mňa by nemal slúžiť pre nikoho ako vzor. Nie preto, že je neobjektívny novinár, ani preto, že to je mainstreamový agent, ale preto proste, že podľa mňa na ňom nie je nič také, k čomu by mali mladí ľudia vzhliadať, lebo on ich tam nielen učí on vraví, že on teda ich tam učí o hoaxoch, ale on ich tam aj učí, že ako sa majú správať k ženám, ako majú fungovať vo vzťahoch. Fakt, že všetky životné témy sa tam s nimi snaží rozoberať. Tak ja som robil takú analýzu jeho osobnosti, že či je to naozaj niekto, koho by mali mladí ľudia nasledovať. Už napríklad len tým, že ako vyzerá, aký je zanedbaný, ako nevie rozprávať, normálne hovoriť viac menej každý aspekt jeho osobnosti je taký relatívne defektný a príde mi to ako zlý vzor. No, tak ja som teda všetky tieto aspekty defektného osobnosti popísal a mu to prišlo, že to je neprípustné, aby ho niekto takto komentoval, že pokiaľ priamo povedal v tej obžalobe, že pokiaľ niekto komentuje novinára, tak môže kritizovať iba jeho novinárskú činnosť. Ja som na to povedal, že tak ak chceš, aby som kritizoval len tvoju novinárskú činnosť, tak sa drž svojej novinárskej činnosti a nerob aktivistu na školách. No a teda teraz mi dal súd neodkladné, jak sa to volá? Neodkladko proste, že musím stiahnuť tie 2 videá o ňom, napriek tomu, že tam neboli porušené žiadne slovenské zákony. Tak som ich stiahol, samozrejme, že sa idem odvolať. Súd sa tam zabudol dať takúto poznámku a poučenie, že mám čas sa odvolať do nejakých 14 dní. To znamená, že ak to tam nedal, tak mám čas sa odvolať do 3 mesiacov. To mi vysvetlil právnik. Takže mám dosť času, ja sa odvolám, ale môj právnik si to aj pozeral a povedal, že to je úplne postavené na vode, tá celá obžaloba. Že pokiaľ ten súdca nebude podobný aktivista ako Šnídl, tak by sme to akože mali rozbiť. A bude to podľa mňa aj pekný precedens. No ale môže sa stať, že bude. Môže sa, a dokonca si myslím, že to je taká, že možno 50-50 šanca, že bude. Čo som teda navnímal slovenských sudcov, aj napríklad v prípade Daniho Kollára, ktorý mal dneska súd, tak je podľa mňa dosť možné, že to bude tiež taký Šnídl. Ale chcem sa spýtať,
ako si vysvetľujete, že tie školy, ministerstvo školstva a tie školy, že to dovolia, aby tento, nie len on, teraz nemyslím Šindlákov, to nie je ničím výnimočné, ale kdejakí takíto aktivisti, aby chodili a mútili deťom hlavy. A rodičia, prečo sa nazývajú rodičia podľa vás? Ja neviem, že, viem, že minister školstva je Drucker. Je to pravda? No. Je, no. Ja neviem, že či priamo sú dohodnutí s ním, teda tento mainstream, alebo títo progresívci, jak tam nazvať, alebo či majú nejakých ľudí na ministerstve školstva, ale niekto mu to tam dovolil. A to si myslím, že zase robia oni dobre, že keby ja mám nejakú organizovanú skupinu, ktorá chce zničiť Slovensko, tak tiež by som išiel po deťoch, po školách. Jasne. Tiež by som mal média pre mladých, Refresher, Started Up, akože majú to podchytené z každej strany, čo im akože za to treba dať kredit, že robia to akože dobre, že ten cieľ, ten ich cieľ, ktorý teda samozrejme nie je správny, tak akože idú k nemu priamo čiarou úplne. Viete si predstaviť, že by, čo ja viem teraz, ja s Lichtnerom by sme sa zobrali a išli by sme robiť prednášky po stredných alebo základných školách, alebo vy by ste išli takto po základných alebo stredných školách. Čo by nastalo? Bol bordel hrozný. To by hneď vyzývali na moje väzobné stíhanie. Hneď by tam dali nejaký paragraf. Je taký paragraf, ktorý sa volá, že ohrozovanie mravnej výchovy mládeže, takéto niečo. Za to už som raz bol, nebol som stíhaný, ale bol som podozrivý alebo takéto niečo. Neviem presne, aká je tá terminológia. A to si myslím, že ten by som mal hneď. Hneď by ma dali do väzby, pretože by som bol priamym nebezpečenstvom pre spoločnosť. A jediná moja možnosť by bola nejaká kolúzna väzba, aby som nemal žiadny prístup už k nikomu. Niečo na tento štýl by to určite bolo. A potom, keby môj obhajca došiel a povedal, že však pozeral, však Schindler robil to isté, tak by sudca povedal 45 dôvodov, že prečo to nie je to isté. No, však samozrejme, lebo niektorí sme si rovní a niektorí sme si rovnejší. Pochopiteľne, ale nechápem, keď to máme zákon o ohrozovaní mravnej výchovy mládeže, prečo sa tento zákon neuplatňuje napríklad pri prajdoch v Bratislave. Ja osobne proti homosexuálom nič nemám. Množstvo homosexuálov mám kamarátov. Niektorí tu dokonca sedeli v štúdiu. Hej? Mm-hmm. Čiže je to vec, ktorú ja neodsudzujem. Jednoducho chudák, tak je teplý a to je celé. Ale to, čo sa predvádza na tých prajdoch, tie holé zadky a za psíčkov a mačičky sa tam bezliekajú, to už by som teda ja ako občan klasifikoval ako ohrozovanie mravnej výchovy mládeže. No, ja by som to klasifikoval možno ako extrémizmus, pretože extrémizmus je právne definovaný tak, že je to nejaké hnutie smerujúce k potlačeniu základných ľudských práv a slobôd. To je vlastne jediná nejaká definícia tohto a tam si vlastne viete napasovať viac menej hocičo, čo tam chcete napasovať. Ale napríklad LGBT hnutie stojí za to, aby ľudia, ktorí vás neoslovujú zámenom, akým si zvolíte, aby boli trestne stíhaní. Konkrétne do toho paragrafu, že hanobenie rasy, národa a presvedčenia by chceli pridať aj rodovú identitu. To znamená, že ja keď poviem, že som žena a keď vyzerám ako muž, tak ľudia majú zakázané o mne hovoriť pravdu, že som muž, teda by mali, keby akože to prešlo. A to je potláčanie základných ľudských práv a slobôd, zakázať niekomu hovoriť pravdu, takže toto podľa mňa robí z LGBT hnutia extrémistické hnutie. Ďalšia vec, ktorú stojí, je napríklad to, že chcú, aby deti mohli postupovať tranzície bez súhlasu rodičov. Za tým je logika taká, že tá tranzícia je oveľa bezpečnejšia a oveľa zdravšia v úvodzovkách, keď ju začnete podstupovať v veľmi mladom veku. A teda keď nejaké dieťa sa rozhodne, že je trans v 8 rokoch, tak najlepšie, čo môže spraviť, a to je akože aj pravda, lebo čím je človek starší, tak tým akože je ťažšie zmeniť tie hormóny a tieto veci. Takže oni by chceli to, aby tie deti... No a problém je, že častokrát rodičia sú proti, aby ich dieťa išlo si ničiť telo nezvratne. Tak oni sú proti tomu, toto LGBT hnutie, že... Teda oni sú za to, aby nebolo treba súhlas rodiča, aby mohol súd rozhodnúť o tom, že či dieťa pôjde na tranzíciu. A to je podľa mňa tiež útok na
základné ľudské práva tých rodičov. Takže ja si myslím, že kľudne sa dá LGBT považovať za extrémistické hnutie. Takže nielen teda ohrozovať tie mravné výchovy mládeže, ale ja by som tam kľudne vedel, keby som bol sudca, aby som tam kľudne napasoval nejaké extrémistické paragrafy. Takto, pán Sulík, to ma zaujíma, že kedy ste začali mať potrebu o týchto veciach hovoriť a verejne začať vystupovať. Čo teda ťažko nesú napríklad pán Gröling? Áno. Hej, pán Gröling to nesie ťažko. Je to presne konkrétny bod v mojom živote. Ja som nikdy politiku neriešil, bolo mi to viac menej jedno, ani sa ma to nedotýkalo. A potom ja som robil programátora 10 rokov. A v istom bode som začal robiť vo firme, ktorá sa volá že Vacuum Labs, ktorá sídli v Bratislave. Majú hlavne klientov zahraničných, Švajčiarska, z Ameriky a tak. A mali tam kultúru extrémne woke, ale naozaj, že prehnane, do takej miery, že neboli tam mužské a ženské vecka, boli tam iba gender neutral vecka. Teda keď ste napríklad boli na veľkej, tak dievčatá sa rozprávali vám rovno pred kabínkou. Takže samozrejme, že ja som býval pomerne blízko, takže keď som si na vecko, tak som radšej išiel domov, lebo nechcel som akože tam... Ale zase správny sedlak donese domov. To bola jedna z vecí. Ďalšia vec tam bola to, že používate Slack? To neviem, čo to je taký Discord, to je Discord. Discord poznáte? To je také, že firmy majú tam taký interný svoj chat medzi zamestnancami v rámci tej aplikácie. Celá, že Slack to používajú firmy. Tak na tomto Slacku v tej firme bol taký kanál, ktorý sa volal akože General a tam dávali také výhlášky, ktoré sa netýkali priamo akože nejakých pracovných vecí, ale skôr také firemnej kultúry. A každý deň tam pribudol nejaký nový nonsens. Jedného dňa tam pristála taká správa, že máme tu nového zamestnanca, volá sa neviem ako, ale že prosím vás, že jeho zámena sú akože oni, alebo že teda they, them a oni ich, tak. Jeho zámena sú oni ich a že prosím vás, rešpektujte to a oslovujte ho teda v takomto rode. Akože mu máte onikať, hej? Áno, ale to bolo normálne, že nariadenie proste tej firmy, dali do toho hlavného kanálu, že takto to teda bude a že prosím vás, rešpektujte to, že bereme to vážne. To už bola taká posledná kvapka a vtedy som tam napísal, tam sa dala komentovať tie správy. Som napísal koment, že mám to v pi. Tak samozrejme, že ma vyhodili. A to bol vlastne bod, kedy som sa zradikalizoval. Ako dlho ste v tomto prostredí vydržali, mi povedzte? Tam som pracoval asi ani nie pol roka, možno 5 mesiacov. A bolo to vlastne v roku 2021. A odtedy som na svojej radikálnej ceste. Kto vám poradil, že treba robiť videá, alebo to bolo vaše rozhodnutie? Ja som najprv začal robiť iba, že Instagramové storky som dával, že som nahrával nejaké vyjadrenie na Instagram. Stále to nejako som akýby zväčšoval ten formát, že najprv to boli takéto storky, potom som začal robiť také tie shorty alebo reelka, ak tam nazvať, potom už som urobil nejaké video. A keby ten formát sa stále aj zväčšoval, ale aj tak naberal na také akože serióznosti, dajme tomu. Že som si k tomu už napísal aj scénár, už som to urobil, že som si to aj strihal a tak, že už to nebolo len, že som si zobral telefón a niečo nahral, čo ma napadlo. Marek Šo, on to tak robí dodnes, že on si zoberie ráno telefón a proste hovorí, čo ho napadne, tak som to robil tiež najprv, ale potom som si povedal, že bude to mať väčší efekt a väčší dosah, keď takže sa tomu fakt povenujem. Práve preto, že tá druhá strana akože sa brutálne snaží, že oni majú rôzne formáty, aj také, že s drahou produkciou a tak ďalej. Takže chcel som akože tomuto byť schopný konkurovať. Ja vám do toho vstúpim, ako v tomto máte pravdu, lebo Slováci mnohokrát nejdú ani po obsahu, po podstate, ale po forme. Hej. A keď nie je forma taká, jak on si to predstavuje v tej svojej sprostej hlave, tak si to ani nezapne, alebo to vypne. Hej. Takže v tomto máte pravdu. No vy by ste podľa mňa, lebo napríklad, že vy máte akože brutálne čísla, čo som počul, ale vy to robíte také, že neviem si predstaviť, že mladý človek by si toto zapol, že vy ste podľa mňa tam mali trošku pridať aj také nejaké povrchnejšie veci. A nie preto, že by akože
Nie preto, že by vás to malo zaujímať, ale preto, že je to taký kvázi spôsob, lebo sú také dve veci, to sa používa aj v startupovej nejakej kultúre, že máte, že akvizícia a retencia. Retenciu máte dobrú, to je, že ako si viete poslucháča udržať, že ako máte zaujímavý obsah, ale akvizícia je, že ako nalákať nových. A ja by som akože popracoval byť vami na tej akvizícii, že možno nejaké, ja neviem, riešiť rúžu pre nevestu sem tam. Ježiši Kriste, to je čo? A teraz ja som mimo. Čo to je? To je taká reality show, čo pozerajú baby mladé. Hej? Tam 15 fifleniek sa ti tam naskladá a snažia sa získať mladého kocúrika bohatého. Máte svojím spôsobom pravdu, len problém je ten, že títo ľudia budú zase len tie, čo to je nevesta pre rúžu, či rúža pre nevestu, bude toto pozerať, ale tie podstatné veci si nezapnú aj tak. Hej. Budú to selektovať. Refresher to tak robí napríklad, že Refresher komentuje alebo rieša influencerov z prostosti, povrchné, ako býva... Však aj my influencera teraz riešime. No. Hej, no. Prvého, ale... A potom keď už toto všetko riešia, tak potom nenápadne tam podsunú nejakú propagandu. Mm-hmm. A je to také, že potom tá propaganda, akože aj keď podvedome, tak ovplyvňuje strašne veľa ľudí. Akože ja sa to tiež tak snažím robiť, že keď robím videá, tak ja to tak striedam. Že jedno robím, že dôležité a potom robím povrchné a tak to striedam. Aby akože... A veľakrát mi ľudia povedali, že počúvaj, že ja som ťa začal sledovať, lebo si komentoval rúžu pre nevestu, alebo lebo si riešil nejakú influencerku, ale potom som si všimol, že nejaké tvoje iné video a teraz úplne som akoby na tvojej strane politicky, že viackrát som toto počul, že ma začali sledovať fakt pre akože poruchné dôvody, ale keby som ich akože vedel obrátiť. No dobre, počúvajte, dohodneme sa takto, hej, že my keby sme riešili rúžu pre nevestu, tak to nebudeme robiť dobre, lebo sme starí dinosauri a nevieme, musel by som sa tomu uvedovať. To by už smrdelo úchylačtinou. A bavme sa o tom, že však každý nech robí to, čo vie. Hej? Ak vy toto viete, lebo však ja som videl pár vašich videí a obsahovo ja tam som nemal absolútne problém s tým, viac menej sa prikryval s našim a k tým štýlom a týmito somarinami oslovíte mladých ľudí, tak tá informácia sa k ním dostane. Veď my nemusíme robiť všetko. Ani to nevieme robiť. Hej? Viete? To je pravda, hej no. Akože vy dvaja, akože konkrétne asi nie, ale tak však napríklad, keby som dal napríklad ten Refresher ako za vašu nejakú konkurenciu priamu, tak oni tiež ten majiteľ toho Refresheru, on sa volá, že Gabo, on má tiež, tuším, že už po 40-ke, tiež si myslím, že on nesleduje tieto veci, ale majú tam jednu mladú babu, tá rieši toto, majú tam jedného geja, ten rieši iné veci a tak ďalej, že aká je tá redakcia väčšia. Rozšírime. Ja mám nápad, Noro. Oslovme Šišolákovú. Už vie, kde je štúdio. Bože, to dievča je tak tupé, kamarát, jak Big Nagitu. To je... Čo by si sa chcel robiť? Čo? Sa vám zdá? Akože ja ho nemám napozeranú a ja iba viem, že má strašne pekné oči, takže ja som asi taký nejaký zmanipulovaný možno týmto faktom. Takto, pán Sulík, dohodneme, nebudeme to žiadne teraz takéto hnusné veci o ženách rozprávať, ale bavme sa o tom, že kde Pán Boh pridal, tak niekde musel ubrať. Hej? Dobre? Jasné. Len si neviem predstaviť, ako ja s Norom riešim rúžu pre nevestu. To ako fakt nie. To by nám ani neuverili. A to by sme vyzerali ako dvaja starí úchyláci, ktorí slintajú pri mladých žabách, ktorých jediný životný cieľ je dobre sa vydať, uloviť si nejakého chlapa. Nerobiť niečo pre seba, vzdelávať sa, napredovať, ale uloviť chlapa bohatého a je zahojená. Ale pozrite sa, na druhej strane treba ako sa priznať, že niekedy v článku zazdielame vaše videá. Viete? Áno, to si veľmi vážim, preto som akože aj keď má môžem povedať Adrián? My si týkame, či vykáme? No, môžeme si potom potýkať, teraz si vykáme. OK, keď mi pán Repčok napísal, že či by som prišiel, tak ja som ani sekundu neváhal, lebo však ja vnímam, ako ma podporujete, ja si to veľmi vážim, takže preto ja som aj bol taký, že kedykoľvek, hoci čo treba, tak som ochotný. Lebo ja to vidím, ja vás aj followujem na tom Telegrame, tam mi to vyskakuje a vždycky sa poteším, keď mi to zdieľate.
Však vy nemáte premiéru v podstate v štúdiu. Boli ste tu, ale len hlasom. Áno, asi zhruba pred pol rokom, ak si dobre pamätám. Hej, také niečo. Hej, som vás budil v podstate Ja som 11. To bolo, ja som sa zobudil, ja som netušil, aký je rok, aký je deň a na akej som planete a vy ste mi zavolali, že dobre, už sme live, ste ready? Ja som šípil problém, keď som videl, že na WhatsAppe ste boli ešte ráno o 2:00, že to bude niečo na štýl Jana Baránka vás zobudiť, ale nakoniec sa to podarilo. My sme mali dokonca aj taký malý plán a ten plán samozrejme trvá, že by ste v budúcnosti prišli aj s vašim otcom. Áno, to je bolo fajn. Ja som mu to aj navrhoval, on bol za. Len teraz je v Austrálii, ja neviem, on tu aj chvíľku bol, ale to bolo akurát cez sviatky, teraz zase odišiel, takže je to s ním ťažko. Ale už by tu podľa mňa v tomto roku mal byť viac, lebo však už asi aj bude chcieť riešiť nejaké svoje politické ambície, takže snáď už sa tu dlhšie zdrží. A hlavne v Austrálii teraz bude začínať. Teraz je tam leto, ale však už tam bude pomaly začínať zima o pár mesiacov, tak potom by sa mohol vrátiť. No, ale teraz je tam dobrý hit. Lebo tak ako, že prečo nie? Prečo by sme si sem neposadili teda aj vás, aj vášho otca? SAS, ale Sulík a Sulík. Sulík a Sulík, SAS nové. A potom by som sa aj teda opýtal, že či už je presvedčený o tom, že by som prišiel. Ja sa môžem teraz na to spýtať kľudne. Ja som to s ním už ale riešil cez telefón, mne sa zdá, že povedal, že áno. Čakaj sekundu, to mám oco. Išiel by si so mnou na spoločný rozhovor do Infovojny. Pravdepodobne spí teraz, nie? Nie, tam je plus 6, teraz má 16:36. No, takže... Tak on je v západnej Austrálii. V západnej, no. Tam je plus 6, by tam malo byť plus 6, alebo plus 9, ale tak stále, akože určite ešte nemá ani tmu. Bavíte sa o politike s otcom? Málo kedy. Sem akože tie debaty tak vznikajú, že ja dám nejaké video, on to akože sa snaží nepozerať, nech nemá... Nočné mori? Nemá nočné mori, ale niekedy je niečo, má taký výtlak, napríklad to posledné video mu poslalo 5 kamošov, tak niekedy je nútený a vtedy mi napíše akože svoj názor a vtedy sa zasekneme väčšinou v takej akože výmene názorov na takých 20 minút cez WhatsApp. Ale to je tak všetko, akože nie na nejakej pravidelnej báze. Ja len nechápem s tým Šnídlom, že prečo je to až taký problém, lebo ten sudca potom hovorí jednu vec, hej, že rôzni aktivisti chodia ovplyvňovať mysle malých detí, hej, a my to musíme trpieť. Hej. Lebo toto je to rozhodnutie, nie? Áno, presne tak, hej, že kvázi, že nepamätám si presne tie citácie z toho uznesenia, ale mal vyslovene problém, že komentujem nejaké veci, čo sa netýkajú jeho novinárskej činnosti. A ja hovorím, že teda ja som v tom videu vravel, že však ja by som komentoval len jeho novinárskú činnosť, keby jediné, čo robí jeho novinárska činnosť. Ale keď sa predkladá mladým deťom za nejaký vzor, nie len tej jeho expertízy, také expertízy je asi silné slovo, ale keď sa prekladá aj za vzor v nejakých romantických veciach, tak ja mám právo komentovať, že ty si škaredý, ty máš škaredé baby, že ty sa spamätaj, ty nemáš byť pre koho vzorom. Ty nie si rúža pre nevestu. No počkaj, Adrian, ale pán Solík, ale nehovoril tam nejakým deckám, že ukazoval nejaké pekné baby, že to sú všetko jeho bývalé frajerky. On im tam ukazuje jeho bývalé frajerky, on tam, lebo to je to, že on proste medzi svojimi rovesníkmi asi by nikoho neuchvátili tie jeho kreatúry, tak jedine, kde akože nájde úspech. Oblbuje žubrinky. Áno, že 12-roční chlapci sú takí, že žena, super, že nemajú akéby už také vysoké nároky na výber ženy, takže im možno príde fascinujúce, že vôbec bol, akože, že vôbec už mal niečo so ženou. Tak tam akože naháňa si podľa mňa, tam lichvotky.
Čo je akože že vyslovene uchylné, to je medzi deti a ukazovať im bývalé frajerky. A toto je jeho jediná činnosť na tých stretnutiach? Ja neviem, čo tam on robí, pretože tak to nie je nikde nejako zverejnené, nejaký live stream z toho. Všetky akože moje informácie o tom, čo tam robí, sú z jeho rozhovorov, kde o tom rozpráva. A teda on vraví, že ich tam chodí učiť o tých hoaxoch, o tom, že ktoré informácie príjmať a ktoré nie. Čo je zase ďalšia vec, že prečo by mal byť on nejaký sudca toho, že ktoré zdroje sú dobré a ktoré zlé a prečo by to mal hovoriť deťom. Oni si to osobujú, že oni jediní vedia, čo je hoax a čo nie je. Áno. Tu zaznelo množstvo informácií za tých 10 rokov, čo Infovojna existuje a po roku, po dvoch tá informácia je už bežne v médiách ako fakt. Ale vtedy sme boli konšpirátori. Vtedy sme boli, čo ja viem, čo sme to boli, islamofóbovia, dezinformátori. A postupne tie informácie sa potvrdzujú, ale už spätne Šnídl nenapíše, že mali pravdu v tej Infovojne. Hej? Toto je to. Tak lebo jemu nejde o to, aby bola pravda šírená, jemu ide iba o to, aby kopal za svoj tím a za svojho šéfa, ktorého nebudem menovať. Sú podľa vás v skutočnosti tie médiá konšpiračné a tie mainstreamové tie dobré? Nie. Podľa mňa sú médiá, sú dve skupiny médií. Podľa mňa sú médiá nezávislé a závislé. A tie nezávislé sa zvyknú nazývať konšpiračnými, alebo nejaká dezinfoscénou. A tie závislé sú závislé od konkrétnej skupiny ľudí, si myslím, ktorá to má tak podchytené, že vedia potom ten ich narratív o tom, že čo je dezinfoscéna a čo nie, tak vedia akože pretlačiť do tej širšej spoločnosti. Ale vychádza to len podľa mňa z tej ich závislosti, že je to taký proste ich takých boj za tú jednu stranu a sú v tom dobrí, lebo fakt vedia presvedčiť tých ľudí, že oni sú tá pravda a tí druhí sú to tie dezinformácie. Ale myslím si, že to je iba o tej závislosti. Nie je to o ničom inom. Je to prakticky boj o mysle ľudí. Hej. Informačná vojna. Keby sa Šnídlovi zjavil Boh a on by bol presvedčený, že to je Boh a že to je vševediaca bytosť, ktorá hovorí len pravdu a povedal by mu tento Boh, že táto vec, o ktorej píšeš, nie je pravda. A Infovojna o nej píše pravdu. Tak on by aj tak ďalej písal. Ja si nemyslím, že on je vždycky presvedčený, že hovorí pravdu. Dobre to bolo vidieť, keď bola tá debata, kde bol Dag Daniš spoločne so Šnídlom, kedy teda Dag Daniš hovoril Šnídlovi, že ale ty sa nemôžeš tváriť a označovať niekoho za proruského, že berie peniaze z Ruskej federácie, keď denní Gen zobral granty z americkej ambasády priamo. Ten korupčný newsfilter Moniky Tódovej bol z tohto financovaný. A tiež sa tváril, že to nie je pravda, nevedel to prežuť, túto informáciu, ale to je skutočnosť. To nie je, že si niekto niečo vymyslel. Ale on jednoducho v tej debate to nevedel prežiť, že to tak je. Mm-hmm. Že popieral v podstate informáciu. O tom sa nerozpráva, o týchto veciach. Vieš, o tom sa nerozprávam. Najlepšie. Hej no. No čo už je to tak, ale tak jediné, čo nám ostáva, je s tým bojovať prostriedkami, s ktorými môžeme bojovať. Teda to sú... Ako vnímate tú snahu umlčať práve tých, ktorí sa snažia vyvážiť ten informačný priestor? No tak to vnímam, že vo vojne a v láske je všetko dovolené, či ak sa to hovorí. A proste oni normálne všetky tento mainstream, oni majú spoločný konkrétny cieľ, a používajú všetky prostriedky, ktoré sú k dispozícii. Ak majú nejakých ľudí na súdoch, tak ich použijú. Ak majú nejakých ľudí v médiách, tak ich použijú. Ak majú nejakých hercov, ak majú nejakých influencerov, tak ich použijú. Oni použijú všetko, čo majú k dispozícii, aby vyhrali tento boj. Norbert, dáme prestávku? Môžeme. Aj dobrý deň už poviem, už je pred 11. Už je deň, dobrý deň. Zobudili. Dobrý deň. Hosťom v štúdiu Juch je kamarát Vladka Šnídla a Filip Sulík. Ešte raz vítajte. A ešte som aj partner Braňa Grölinga. Áno, nevesta, Sulíková nevesta. Ozaj to jak vzniklo? To vzniklo tak, že v roku 2020, keď vlastne sa dostali do vlády,
a teda ministrom školstva sa stal Braňo Gröling, tak ľudia nechápali, že prečo takýto človek, boli tam také rôzne otázky, že ako sa to mohlo stať. A niekto dal na Facebook fotku, že je to jasné, že Gröling je Sulíková nevesta. Ja som v tej dobe ešte nebol známy, ľudia nevedeli, ako vyzerám. A Braňo Gröling tam bol so svojím partnerom na tej fotke, s Maťom, či s Mišom, či jak sa volá. To je jeho dlhoročný partner, on s tým je vyše 10 rokov. A on je taký podobný typ, jak ja. Nevyzerá jak ja, ale je taký, že vyšší chalan, má hnedé vlasy, tiež má takú bradu, že je taký, že podobný typ, pretože je dokonca niečo možno trošku starší o pár rokov, ale cca v mojom veku. A ľudia tam začali písať, že to je Sulíkov syn. No a odtedy tá informácia žije vlastným životom od tohto bodu. Že fakt, že jeden status nejakého úplne obyčajného človeka, čo nemal ani veľa followerov, a sa to rozšírilo, malo to asi 20 000 lajkov po čase a ľudia to úplne nekriticky začali teda... Aj my sme sa na to chytili, priznávam. Všetci sa na to chytili a dokonca ja som stretol ľudí, teda, čo mi vraveli, že môj strýko mi prisahal na svoj život, že na 100% to je pravda. Normálne, že ľudia boli ochotní za to dať život, že to je pravda. Že ľudia tak vedia uveriť tej informácii, že už sú ochotní aj klamať, že majú dôkaz a hento a tamto a že ho poznajú osobne a že ich videli spolu a také som počul príbehy. Ja som Braňa Grölinga dodnes nikdy naživo nestretol, že z očí v oči. Ale proste fakt, že takáto jedna blbosť a tak to vie nabrať svoj vlastný život a potom asi o rok na to, v roku 2021, stále som akože vôbec moja tvár nebola známa ešte, ma vykradli a boli u mňa policajti a u mňa doma a opisovali si ma občiansky a pýtajú sa, že vy ste syn pána Sulíka? Ja, že hej, že a vy máte ešte aj brata, že? Že mám, ale on má 13 rokov, že to asi nemáte odkiaľ poznať. Že počkajte, nemáte ešte ďalšieho brata? Lebo ja som bol doma, ja som tam bol s partnerkou, ja som žil s partnerkou svojou a oni to nechápali, že ak to, že žijem s partnerkou, ja mám žiť s Braňom. A že nemáte ešte iného brata staršieho? Ja, že nemám. A ktorý je ten, čo žije s Braňom Grölingom? To sa nás pýtali policajti. Že to som mal byť akože údajne ja, ale vy ako vidíte, nežijem s ním. No boli zmetení. Normálne som videl, že sa im rozpadol svet. Normálne ich to sklamalo. Takže vidíš, Noro, vyvraciame hoaxy. Vyvratili sme jeden hoax, ale poďme k ďalším veciam. Ak chcete skutočne vyvracať hoaxy, tak by ste si mali pozvať Vladimíra Šnídla, pretože to je jeho expertíza. Ale pokojne, ako ja s tým problém nemám. Ja nemám problém pozvať aj pána Šnídla, týmto ho pozývam, nech sa páči. Napíšte na ráno@infovojna.bz, môžete nám vysvetliť, kde je sever, aby sme sa tuto s Norbertom konečne dostali na tú správnu stranu a pochopili, ako chodí svet. Koniec koncov, tam, kde sedíte vy, tak sedel aj pán Vysolajský, komunikoval som s ním cez víkend, možno sa tu objaví znova. A počas covidu sme boli na opačných stranách. Hej? Ale v niektorých veciach s ním môžem súhlasiť, ale v týchto veciach určite nie. Aj vtedy, keď som prišiel, teda to bolo aj na požiadavku predsedníctva Lekárskeho odborového zväzu, že teda, či by prišiel vysvetliť, za čo oni bojujú, že aj tí naši poslucháči by o tom mali vedieť, tak súhlasil a prišiel. Ale jediná požiadavka bola, že teda najprv nech teda vysvetlí, čo vlastne chce prezentovať a potom, že ho môžeme roztrhať na kusy, čo sa týkalo covidu. No ale prišiel. A v tomto, ako musím dať klobúk dole, že našiel tú odvahu a prišiel som do štúdia Juh, čo zase niektorí tú odvahu nemajú. A ja vám poviem, prečo politici sem nechcú chodiť, najmä z tej druhej strany, hej, z tej opozičnej. Totižto my tu máme také zariadenie, volá sa to, že telefón, a tá posledná polhodina je vlastne venovaná otázkam našich poslucháčov. Čo teda táto egosprcha niektorým politikom nevonia. A verím tomu, že by nevoňala ani politikom typu Braňo Gröling. Hej? Jasné, tak hlavne boli by články, že Braňo Gröling navštívil dezinfoscénu. A ich proruské rádio. Proruské rádio. A to Trumpovské najnovšie. Spýtam sa vás jednu vec. Mne je jasné, že vaši diváci sú asi deti alebo vnúci našich poslucháčov a divákov, ale čo sa týka takýchto expresívnych výrazov, ktoré používate, mali ste nejaký backlash od tých mladých ľudí, alebo tí mladí to berú úplne v pohode? Najprv hej, keď som začínal, ale už
tí ľudia si tak na mňa zvykli, že už práve keď mám video bez nadávok a bez týchto vulgárnych výrazov, tak už sú takí, že Fiky, že čo sa ti stalo, že nejaké slabé, čo ťa niekto zaplatil, alebo aký je problém, že práve, že už skoro mám opačný backlash, keď je to moc, lebo ľudia si už strašne zvykli na to je tak, že nech robíte čokoľvek, tak počase, to sa tak hovorí, že najprv vás ignorujú, potom sa vám smejú, potom s vami bojujú a nakoniec vás príjmu. A tak to bolo aj so mnou, že fakt, že najprv bol obrovský ten backlash za každú jednu vulgarizmu, že som povedal, že preboha, že ona je tučná, že ako som mohol. Ale teraz už ľudia to berú tak, že samozrejme bola obdivuhodne. No tak ak bola, tak bola. Nie, ona mala 50 kg, to ostatné je aura. Čo hovoríte na to, že teda vznikol veľký rozkol v SAS-ke, že Gröhling teda vyhlásil, že v žiadnom prípade váš otec na tú kandidátku nepôjde. To, kam sme už dospeli, že za aktivity syna ideme súdiť otca. No, to bola samozrejme zámienka. Gröhling sa potreboval zbaviť môjho otca, pretože môj otec používa vlastnú hlavu. A Gröhling, keď chcel vstúpiť zo stranou SAS do mainstreamovej mafie, tak tam je taký rituál vstupný, že musíš vyhodiť všetkých ľudí, čo používajú hlavu. Ináč nemôžeš vstúpiť. Tak sa musel ho zbaviť a musel si nájsť nejakú zámienku. A taká, najprv teda sa snažil to uhrať na tom, že môj otec povedal, že Rusi Krym nevrátia, alebo že povedal, že euroatlantickí sráči. Najprv na týchto dvoch akože slovách, na dvoch vetách sa to snažil, že toto je vlastne dôvod. No, v minulosti povedal aj to, že nevníma Rusko ako bezpečnostnú hrozbu. To bolo ešte v roku 2018-19. Ak sa dobre pamätám. No, ale to tuším, že Gröhling nespomínal. Gröhling hlavne spomínal tieto dve, že euroatlantickí sráči a že Rusi Krym nevrátia. A toto najprv sa to snažil stavať na tom, to sa nestretlo s pochopením, pretože však to príde ako taká viac menej malichernosť. A potom teda mu padlo do rany to, že vlastne Sulíkov syn je problém. Tak robil všetko preto, aby sa ho mohol zbaviť a mohol teda splniť tie vstupné podmienky do tejto mainstreamovej mafie. Aby boli za pekných v týchto médiách? Čo považujete za mainstreamovú mafiu? To je označenie, ktoré teda v mojej hlave je to taká skupina médií, strán, hercov, umelcov, športovcov, ktorí vykonávajú vôľu nejakého jedného šéfa. Neviem, či to sú nejaké americké alebo nejaké izraelské sily, ale je to proste skupina organizácií a ľudí, ktorí vykonávajú vôľu nejakého spoločného šéfa a snažia sa naplniť nejaký spoločný cieľ. A ak teda chcete byť súčasťou tohto zoskupenia, ktoré samozrejme je tam kopec výhod, ste spoločensky prijatí, pozývajú vás na rôzne ocenenia, máte, keď ste novinár, tak máte obrovský plát alebo nejaké ďalšie výhody, pozývajú vás do škôl, prednášať deťom, že má to akože svoje výhody, ten spoločenský status hlavne. A keď teda nie ste súčasťou, tak ste potom dezolát, neonacista, fašista. Proste snažia sa vás zničiť a zdiskreditovať, keď nie ste súčasťou. Že každý, kto nie je s nimi, je proti ním. A Braňo Gröhling, keď akože chcel sa stať súčasťou tohto zoskupenia, tak musel sa zbaviť všetkých ľudí, ktorí vedia používať zdravý rozum. Ale prečo vadí taká Cigániková? Veď ona v pohode je s ľuďmi, ktorí si myslia o sebe, že sú psi. Cigániková je problém preto, lebo je príliš lojálna môjmu otcovi a tým pádom to by nefungovalo, pretože je proste lojálna fašistovi a dezolátovi Richardovi Sulíkovi, ktorý si pozval Bukovského na varenie a Chmelára. A samozrejme ona by v tomto bode ho mala absolútne odsúdiť. Mala by s ním prerušiť kontakt a vyjadriť sa verejne, že je to jeden toxický, zlý človek s
strašne zlým synom a ktorý musí ísť preč z akejkoľvek verejnej diskusie. Viete, kto používal tieto metódy? Tieto metódy používali komunisti. Áno, ja si myslím, že to, čo máme dnes, je tak na 96% veľmi podobné tomu, keď vládli komunisti. Tie metódy sú podobné. Ešte to není úplne tak, lebo ešte nevládnu PSK-ry, ale ja si myslím, že v bode, keď vyhrajú voľby, tak si myslím, že to bude jedna k jednej, ako keď vládlo, KSČ sa to volalo? Uh-huh. No ale toto Greling nevedel, keď vstupoval do Sasky. Teda váš otec bol vždy iný ako ostatné deti a obklopil sa ľuďmi, ako je Greling a podobný. Ja si myslím, že Greling vstupoval akože s čistým nejakým úmyslom, len potom videl tie výhody toho byť súčasťou mainstreamovej mafie. Kolíková mu ukázala, že pozri sa... Takto sa to robí. Takto sa to robí. Toto môžeš byť. Môžeš byť toto jeden z nás. Tu je kopec peňazí, tu je sláva, tu sú výhody, tu je status. Alebo môžeš byť nejaký rebel, ktorého budú všetci očerňovať a nikoho nezaujíma. Tak Grólik tým, že je slabý, že je to proste, nie je to osobnosť, tak samozrejme je ľahko manipulovateľný, tak samozrejme, že si nebolo pre ňoho ťažké si vybrať svojho nového pána, ktorému teraz poslušne slúži. Ja si myslím, že Saske nešefuje Gróling, ale Kolíková popravde. Tak ako v KDH nešefuje Majerský, ale pani Lexman. Som sa dozvedel v sobotu zo Slovenského rozhlasu. Máte politické ambície aj vy? Či? Mám do takej miery, že nebol by som ochotný, nechcel by som byť od nikoho závislý, ak by nejaká strana bola ochotná ma prijať takého, aký som, s mojou slobodou, tak hej, ale určite by som sa nejako neobmedzoval kvôli politickým ambíciám. Jediné, čo by som chcel, jediné, prečo mňa láka politika, je, že by som mohol byť poslanec a mohol by som vlastne, keď nejaké myšlienky hovoríte v pléne, tak majú aj väčšiu váhu, ale hlavne nemôžete za ne byť stíhaní. A to je taká moja akože hlavná ambícia, že prečo by som akože chcel tam ísť, ale moja najväčšia ambícia, ktorá je a vždy bude, je, že chcem proste hovoriť to, čo považujem za pravdu verejne, bez žiadnej cenzúry. Myslíte, že keď budete niekde v strane zviazaní, že to bude možné? Myslím si, že ja som taký atypický v tom, že ja si myslím, že ja mám taký obrovský following mladých ľudí, že to nie je ako keď zoberete nejakého bežného člena strany, ktorému poviete, čo má robiť, ale ja si myslím, že som v pozícii, že môžem byť kvázi v vozovkách, že drahá nevesta, a že si môžem klásť svoje podmienky, lebo ja si myslím, že viem dať 2%, dajme tomu strane, že ja si myslím, že ja mám fakt, že za sebou možno, že 50,000 mladých ľudí, ktorí by volili stranu len kvôli tomu, že som v nej ja. A v tomto bode, keď máte akože takúto páku, tak si môžete povedať, že dobre, že budem za vás, ale vy mi nebudete v týchto bodoch ma nejakým spôsobom regulovať. A už máte vybraté nejakých favoritov, že ktorí keby prišli za vami, že Fiki, poď na kandidátku, tak porozmýšľam? Tak akože nechávam si všetky dvere otvorené, ale zo všetkých, akože takto, že zo všetkých tých strán, ktoré sú pre mňa realistické, teda tie nemainstreamové, tie neprogresívne, alebo jak to mám nazvať, mimo tej mainstreamovej mafie, tak všetky tieto strany už prebiehala, nie je nejaká taká debata, že poď ku nám, čo za to chceš a tak ďalej, ale nie je taký subjekt, s ktorým by som nebol na žiadnej úrovni komunikácie. To aj my môžeme byť drahé nevesty, Norbert, či? Ja nie. By ste mali byť možno. No určite by som takto, keby mi niekto povedal, že dobre, že môžeš ísť teda sem, ale mňa nezaujímajú nejaké funkcie a peniaze a takto, ja som fakt, že mne to, čo mi robia moje videá, tak ja neviem, že ak to mám míňať, proste to je úplne nad rámec mojich potrieb. Pošlem číslo účtu môjho.
Tam môže surplus, prebytok tam môže ísť. Ja som fakt nemateriálny človek a nechcem ani Ferrari, ani jachtu, ani nič také. Takže ani ranč v Austrálii? Ani ranč v Austrálii, dokonca ja sa bojím lietať, takže ani neviem, že ak by som tam chodil na ten ranč. Takže ja naozaj som tak nastavený, že mne už fakt v živote nič materiálne viac netreba a ja ani netužím po žiadnej funkcii, ani po žiadnej moci, ani po žiadnych peniazoch. Ja si iba myslím, že ten status politika by dal väčšiu vážnosť mojim slovám. A to je vec, čo ma akože najviac zaujíma na tom celom. Ale keby by som to musel vymeniť za to, že moje slova by boli umlčané alebo nejakým spôsobom regulované, tak by som samozrejme to nevymenil, pretože pre mňa je tá moja sloboda hovoriť, čo chcem a komentovať, čo chcem, je najväčšia priorita. Myslíte si, že mladí ľudia vnímajú a sledujú tú politiku podrobne? Aký máte pocit z tých vašich sledovateľov? Myslím si, že minimum. Oni sa chytajú, hlavne, teda čo som si všimol, mladí ľudia najviac reagujú na hodnotové otázky. Mladých ľudí nezaujíma ekonomika, zdravotníctvo a tak ďalej. Mladých ľudí najviac zaujímajú hodnotové veci, že či ste za alebo proti buzerantom, to je hlavná vec. A čo mám byť za, aby som bol populárny? Alebo proti? Dneska už ani nie. 2021 asi hej, dneska už sa to fakt, že otáča. Že ja mám pocit, že stále viac a viac mladých sú akoby na takej tej strane konzervatívnej, národnej, lebo už ich otravuje. Mladých ľudí už otravuje, jak je tá slabosť proste vyzdvihovaná, oslavovaná. A chcú už aj ten Andrew Tate, ako má popularitu, ale aj v Amerike Nick Fuentes, rôzni influenceri, čo by pred 5 rokmi nemali 5 poslucháčov, tak dneska normálne by mohli pomaly voľby vyhrať v Amerike. Ten Nick Fuentes má najväčšiu asi sledovanosť zo všetkých týchto streamerov a pritom je to človek, čo proste oslavuje Hitlera a tak ďalej. To by pre 5 rokov absolútne neprešlo. Že ho obviňujú takto, že spolupracuje s FBI. Áno, vravia, že spolupracuje, ale mne to akože až tak nevadí, lebo ja si to predstavujem tak, tú spoluprácu, že ja si myslím, že v Amerike, keď robíte to, čo robí on, tak akože je to brutálne zahrávanie sa so smrťou. A ja si myslím, že ak je to tak, že mu povedali, že došlo FBI a povedali, že počúvaj, neumrieš, ale tieto dve veci musíš hovoriť takto. Ale ďalších 100 vecí môže hovoriť ako chce, tak stále je to podľa mňa celkom dobrý deal. Hej. Takže ak je to tak, že za jeho ochranu musí napríklad, čo je hrozne zvláštne je, že vraždu Charlieho Kirka ako jediný z tejto, lebo na tejto sfére týchto, jak to nazvať, oni sa volajú, že groypers, si hovoria, to sú takí, že far right, že ďalej, taký tí ultrapravica, tak tam je viac týchto verejne vystupujúcich ľudí, tam je Candace Owens, tam je Tucker Carlson a tak ďalej. A z nich všetkých je Nick Fuentes jediný, ktorý sa ide do krvi hádať za to, že Charlieho Kirka, že Izrael nemá žiadnu, alebo CIA nemajú žiadnu s tým spojitosť s tou jeho vraždou. A to je jedna zvláštna vec, že prečo má takéto stanovisko, že vôbec on nechce ani tú debatu ani otvárať, ani nechce o tom ani počuť, že by Charlieho Kirka mohol za tým byť nejakou Izrael za tou jeho vraždou. A druhá vec je, že dosť obhajuje to, že prečo stále Trump nedal von tie Epstein Files. To sú také dve veci, ktoré akože je to také podozrivé, že prečo má takéto stanovisko, ale viem si predstaviť, že toto sú dve veci, ktoré mu FBI povedalo, že tuto musíš byť na našej strane. Ale ďalších 100 vecí hovorí úplne slobodne a to si myslím, že stále je dobrý deal, že kvázi, že za jeho nejakú ochranu vymenil dve svoje stanoviska. A myslím si, že v Amerike je to nutné, pretože tam fakt nie je ťažké zomrieť za tieto veci, hlavne keď ste človek ako on, však tam oni majú také veci, že oni vám vedia na diaľku urobiť infarkt. Majú také zbrane, že odstrániť niekoho pre nejakú FBI alebo CIA, to je že najmenší problém.
Takže... Pozrite sa, dvakrát sa strelíte do hlavy, hej, a povedia, že to bola samovražda a nikto s tým nič neurobí. Nič, že by sa to nestalo, toto proste to je bežné. Hej, to je... Alebo ste však to s tým Epsteinom to je úplne že až neuveriteľné, že on sa obestil na tej svojej cele, hej, a akurát v čase jeho smrti tam chýbajú minuty z toho kamerového záznamu. Náhoda, no. Proste to sú také veci, že to je tak evidentné strašne, ale stále, že jedine, kde sa to dozviete, sú nejaké telegramy alebo nejaké takéto akože alternatívne, tie hlavné médiá vždy budú držať tú líniu oficiálnu. No a to som chcel povedať, že ja si myslím, že je to nutné, že fakt, že to je tak nebezpečné hovoriť tieto veci v Amerike, že proste títo influenceri alebo títo streamery, čo akože chcú byť na tej správnej strane, tak musia to proste za niečo vymeniť, tú svoju ochranu. Takže ja verím tomu, že spolupracuje do istej miery s FBI, ale myslím si, že je to stále dobrý deal. Stále lepšie ako Jaro Naď, ktorý je absolútny otrok americkej ambasády a nič z toho ani nemá. Proste iba sa rozhodol proste, že im bude slúžiť. Ale fotka s ministrom obrany v mokrých gačkoch, to není len tak. Nick Fuentes dostal obranu za to, že musí dve veci hovoriť ako on a Jaro Naď hovorí všetky veci, ako oni chcú a dostal za to fotku. Takže stále urobil lepší deal Nick Fuentes. Čím to je, lebo však tých mladých skôr vnímate ako my, čím to je, že tí mladí sa začínajú otáčať, vidno to v Portugalsku, vidie to v západnej Európe, že tí mladí sa skôr, že už tú propagandu nežerú, že už sa skôr prikláňajú k tomu konzervativizmu. Myslím si, že do veľkej miery tam hral rolu Instagram, pretože pred pár rokmi úplne decenzurovali Instagram. Neviem, či ste niekedy na Instagrame. Raz za pol roka sa tam kúknem. Keby teraz si scrollujete tie Instagramové reelka, tak by ste že nechápali, čo tam môže byť. Tam sú veci, čo oslavujú Hitlera, tam sú veci antisemické. Takto scrollujete reelka a vám tam vyskakujú fakt také veci, že až neveríte, že to tam môže byť, že to nestiahnu. Nezlomilo sa to po príchode Trumpa? A pán Solík, nie je to náhodou tak, že vám tam algoritmus podstrkuje to, čo vyhľadávate? Na antisemické veci. Určite to tak je, ale na TikToku, keby také video vôbec zavesia, tak hneď ho stiahnu. Ešte skôr, ako by vôbec toho nejaký algoritmus mohol niekomu odporúčiť. Takže proste to, že to tam môže byť a že to tam dlhodobo ostane, tak to je akože fakt až také, že neuveriteľné. A to je tým, že to pred pár rokmi bola taká informácia, že proste úplne povolili všetko vo Facebooku, že Zuckerberg úplne, že fakt, že Facebook a Instagram, že fakt, že decenzurovali totálne. Tam je fakt, že minimálna cenzúra a preto ľudia ako Nick Fuentes vedia vyrásť, pretože na Telegrame nevyrastiete. Proste na Telegrame vás dojdú sledovať ľudia, ktorí vás už poznajú, lebo tam nie je žiadny algoritmus odporúčací. Ale na Instagrame viete vyrasť. A napríklad Nick Fuentes by pred 5 rokmi by dostal na Instagrame, to sa volá, že face ban, že keď AI rozpozná, že to je jeho tvár, tak hneď to mažu. To kedy si dostal Andrew Tate, to kedy si pred pár rokmi dostal. Že kvázi, že normálne bola zákaz na jeho tvár, že aj keby ste dali video s Andrew Tateom, tak hneď vám to stiahnu. Ale také veci už nie sú. A teraz si scrollujem ten Instagram a každé druhé video je nejaký Nick Fuentes, čo by sa proste nemohlo stať pred pár rokmi. Takže to je podľa mňa obrovský faktor, že ten Instagram brutálne povolil tú cenzúru, ale fakt, že extrémne, že fakt už tam iba keby... Dokonca mne tam už tam také veci vyskakujú, že vraždy a že holé baby, že tam fakt, tam sa to zdá, že tam fakt nie je už žiadna cenzúra. To je fakt, že neuveriteľné mi to až príde. A samozrejme je to úžasné. A to je jedna vec. A druhá vec je tá, že mladých ľudí už otravuje tá neustála ochrana slabochov. Proste každý, kto je slabý, kto je divný, každý, kto je iné pohlavie, každý, komu vadí niekoho prejav, tak bol extrémne chránený. Každý, kto sa nechce očkovať, každý, kto nechce rúško nosiť, jak zbláznený, bol strašne vylúčený z akékoľvek verejnej diskusie a mladí ľudia proste chcú byť slobodní a chcú robiť, čo chcú robiť a už si začínajú všímať tú
tú šikanu z toho nejakého mainstreamu, tú oslavu slabosti, to, že sú chránení len tí divní a len tí slabí a len inej farby a len iného nejakého, jak sa to povie, sexuálnej orientácie. Bieli ľudia si klakali a boskávali nohy čiernym ešte pred pár rokmi, keď zomrel George Floyd. Ľudia sa pomaly hambili za to, že sú bieli, hambili sa za to, že sú heterosexuáli. Normálne fakt, že tak nás hrozne utlačili, nás, že bielých mužov, kresťanov, normálne až do takej miery, že nám keby povedali, že to je až zlé, až nesprávne byť biely muž, heterosexuál, kresťan. Ale s tým nič neviete urobiť. No, ja si myslím, že to sa práve že otáča, že tí mladí ste ale začali myslím s tým, že ste bieli a že ste heterosexuál, s tým neviete nič urobiť. Takisto ako s tým, že ste buzerant. S tým neviete nič urobiť. Jedine ten diesel vymeniť za električku. Keď si dáte do Wikipédie, že Asian Pride, tak vám vyhodí definíciu, že hnutie oslavuje Aziatov, je to veľmi dôležité a tak ďalej. Dáte si Black Pride, dáte si hnutie, podporuje čiernych a tak ďalej, zase iba pozitívne veci. A dáte si, že White Pride a že extrémistické, fašistické hnutie, potlačanie ľudských práv a slobod. Fakt, že to je tak všade vidno, že proste, že ako nás strašne chceli demonizovať len za to, že sme kvázi nejakí a proste mladých chlapcov hlavne toto už začalo strašne otravovať. Preto začali vzhľadať k Andrew Tateovi, preto začínajú vzhľadať k Nick Fuentesovi, preto pozerajú mňa, lebo ich otravuje, že nemôžu byť muži, nemôžu byť bieli, nemôžu byť kresťania, nemôžu byť muži. Hej. Hlavne. Áno. Nevidíte nebezpečenstvo v tom, že mladí sú až príliš závislí na sociálnych sieťach? Neviem, to je taký, asi je to taký, akože sú, však aj ja som. Je to asi taký prirodzený vývoj, tak čo urobíte? Tak bez toho, to je už tak ťažké v dnešnej dobe sa tomu vyhnúť. To ste tak strašne mimo, keď nemáte sociálne siete, to ste tak strašne mimo obraz, že to by ste fakt museli úplne asi, ja neviem, niekam na Srí Lanku ísť kokosové orechy zbierať, aby ste boli v pohode bez toho, lebo však tuto v tomto svete modernom, rýchlom, ja si neviem predstaviť, že o čom by som sa vôbec rozprával, keby som proste mimo tohto celého. Takže asi s tým už nič nespravíme, že proste tak sa vyvinul svet. No. Beriete to ako súčasť mladých v dnešnej dobe. Hej, tak jedného dňa podľa mňa budeme nejakí keyborgovia, čo majú polku, budeme iba si uploadneme mozog do nejakého robota a že tá prirodzenosť sa proste vytráca zo sveta a to je nejaký taký akože medzi krok a podľa mňa sa to nedá spomaliť ani zastaviť. Musíš to tak brať, Adrián, že vy máte koľko, nejakých 30 rokov, takže vy ani iný svet veľmi nepoznáte, ako nezažili ste iný svet. No práve, že ja som to minule vravel, že podľa mňa generácia, to je že Y, Gen Y, to sú ľudia narodení do roku 95, to som aj ja, tak sú veľmi, veľmi špecifická generácia v tom, že my sme zažili aj analóg, aj digitál. Ja keď som bol malý, tak som chodil kamošom hádzať kamene do okna, aby išli von. Som chodil zvoniť, že či je Milan doma. A zažil som aj túto dobu. A zažil som potom aj tú dobu, že proste sociálne siete a tak ďalej. A my sme jediná generácia, čo zažila kvázi tento... Jediná mladá generácia. Hej, že v plnej miere sme zažili aj to. Alebo respektíve takto, my sme posledná generácia, čo zažili aj ten analog. Že tá ďalšia, Gen X, či nie Gen X, Gen Z, oni zažili už len digitál. A my sme vlastne posledná generácia, generácia Y, čo zažili aj analog, aj digitál. Hej, mileniáli, tak hej, pardon. A to je podľa mňa také zaujímavé, že kvázi, že my aj vieme pochopiť, ešte ľudia v mojom veku, 30 roční a viac, vedia pochopiť, že vlastne tú krásu toho analógu, tú krásu tej úplnej odpojenosti, keď sme proste boli iba vonku do noci a mamka kričala z okna, že poď už domov a
A tá ďalšia generácia to už nezažije. Ja som veľmi rád, že som to ešte... Teraz už mami kričia, choď von, nie, poď domov. Hej, no. Je to tak. A ešte chcem povedať jednu vec, že ja si myslím, že v histórii ľudstva boli tri také najväčšie revolúcie. Prvá bola poľnohospodárska revolúcia, kedy sa z lovcov zberačov stali poľnohospodári, keď začali vznikať prvé osady a mesta a tak ďalej. Dovtedy boli ľudia iba nejaké malé kočovné kmene, ktoré iba lovili a zbierali nejaké bobule. A potom v istom bode vymysleli poľnohospodárstvo a všetko sa zmenilo. Zrazu z týchto rôznych tisíciek malých akože nejakých kmeňov sa stali mestá a vznikol Babylon a tak ďalej a zrazu bolo bankovníctvo a zrazu boli kluby a bary a tak ďalej, že obrovská zmena, úplne sa zmenila že čo to znamená byť človekom zrazu len tak v priebehu pár rokov. To bola prvá revolúcia. Druhá bola priemyselná, kde sa tiež absolútne zmenil svet, aby sme zažili tú tretiu. A to je podľa mňa ten internet, sociálne siete, digitalizácia. Takže ja si myslím, že my žijeme v strašne špeciálnom čase, lebo za tých dajme tomu, že 100 000 rokov, alebo neviem koľko stoviek tisíc rokov existuje akože homo sapiens, tak boli také, že tri veľké a my máme to šťastie, alebo šťastie, dajme tomu, že žijeme počas jednej z nich. Takže to je veľmi zaujímavé, lebo fakt, že svet, keby vás zmrazia v roku 1300 a rozmrazia v roku 1500, tak by ste nevideli žiadny rozdiel. Ale my žijeme v dobe, že keby vás zmrazia v roku 2010 a rozmrazia 2026, tak vidíte obrovský rozdiel. Že fakt, že my sme v takom tom prerode, my sme v takom tom absolútnom prerode ľudstva a vlastne toho, čo to vlastne znamená byť človekom. A je veľmi vzácne, že my všetci čo tu akože sa rozprávame, tak sme zažili aj pred, aj po a vieme to aj keby porovnať. Ja sa ešte predsa len vrátim k tým mladým, že teda tá woke agenda stráca na sile. Teda ja si aspoň myslím, že to už bolo vlastne, lebo každý tlak vytvára protitlak. A to, čo sa dialo v médiách, na sociálnych sieťach, tá woke agenda, ako bola tlačená, tak to už naozaj začalo liesť hore krkom. Že to už spozornili aj tí mladí, že už to prestali papať a začali sa voči tomu stavať. Videli v tom tú neprirodzenosť. Hej. Je to super, ale tak všetko čo je zlé, čo je falošné, všetko, čo je umelé a na silu pretlačané, tak má svoj dátum expirácie. Jediné tie práve a tie dobré veci prežijú tisícky rokov, napríklad yoga alebo meditácia, hej, že tie dobré veci vždy ostanú a vždy budú. Ale tieto falošné, zlé, vykonštruované veci postavené na nenávisti istej skupiny, tak, alebo na nejakej netolerancii, tak to vždycky to má svoju expiračnú dobu. Alebo ešte ma napadla Cher a Zdena Studenková. Tie budú večné. Mali by sme sa zamyslieť, akú spoločnosť zanecháme Zdene Studenkovej. Mali by sme sa zamyslieť a my sa teraz zamyslíme nad nikotínovou tyčinkou, nad tým, aké budú teda otázky našich poslucháčov. Dáme si krátku prestávku. Dobrý deň vám všetkým poprajem. Takto. Dobrý deň prajem. Z príchodu. Áno. Teraz je ten moment, kedy môžete klásť otázky telefonicky Filipovi Sulíkovi 0950 66 11 16, mailová adresa ráno@infovojna.bz. Dovolal sa posluchač alebo posluchačka do pesničky. Tak prečo mu nedať priestor? Dobrý deň, počúvame vás. Dobrý deň, Vincent z Bardejova, všetkých vás pozdravujem, zvlášť vášho veľmi atraktívneho hostia. Keď mi nemenoval ukrofašista v Bardejove vnitřnú školu a kde som bol riaditeľom, ocitol som sa v Bratislave na gymnáziu po skúsenostiach s úradom práce. No, kde som učil skoro 8 rokov, striedavo na rôznych školách. Moji žiaci, môžem ho tak volať, Fikyho, veľmi teda zbožňovali, môžem povedať jeho slovníkom, že ho žerú. Čo by ste odkázali mojim žiakom, bývalým žiakom, prečo by vás mali voliť? To je prvá otázka. Druhá otázka. Ste spokojní s dnešným primátorom Valom a je hodnou kandidátkou právo na pravdu Zuzana Krajčovičová? To je ďalšia otázka. Tretia.
taký spor, taká rada, menej vulgarizmov a ja viem, že slovník mladých je taký, ale trošku koordinovanie, hej, tie vulgarizmy. No a nechceli by ste si to vyskúšať v komunálnych voľbách? To je asi všetko. Ďakujeme. Pekne. Necháme odpovedať. Ďakujem pekne. Odkaz tým študentom, že prečo by mňa mali voliť potenciálne, keby som sa ocitol v nejakých voľbách, tak myslím si, že je to preto, že som jeden z mála ľudí. Väčšina ľudí v politike niekomu slúžia a ja slúžim iba pravde a ničomu inému. Takže bez ohľadu na to, že aké mám možno skúsenosti alebo odbornosť, čo teda nie je nič moc, by som asi sa takto priznal, tak stále, ak to vychádza z úprimnosti a z dobrých úmyslov, tak je to lepšie, ako keď máte obrovského odborníka, ktorý ale niekomu posluhuje. Takže to je odpoveď na tú prvú otázku. Druhá bola tá pani Krajčovičová? Ja popravde, akože, ak mám byť úprimný, tak ja naozaj o tejto pani veľa neviem a nerad by som sa k tomu nejako vyjadroval, nemám na to dosť informácií. A k tým vulgarizmom? A čo bola... Valo, ešte Valo. Ešte Valo. Takto, mne sa páči parkovacia politika v Bratislave, teraz Zavala. Nepáči sa mi Vánskeho nábrežie, kde každý deň stojím 20 minút kvôli jeho experimentu s cyklopruhmi. Ale je pre mňa, ako som vravel, že tá motivácia robiť veci si myslím, že nie je úprimná. Myslím si, že Valo je tiež súčasť tej mašinérie, ktorá nemá dobré úmysly. Takže už len z tohto hľadisku je pre mňa nevoliteľný kandidát. A mne je sympatický ten pán Raš, popravde. Neviem, či on iba chce, alebo či už keď to oficiálne, že bude kandidovať. Chceli by ho podporiť, hej. Takže to by som určite skôr zvolil ako pána Vala. A teda, že či by som ja zvážil komunálne voľby, asi popravde myslím, že ja nemyslím si, že by som mal čo priniesť. Nemyslím si, že som správny kandidát na takúto robotu a hlavne nemyslím si ani, že mám šancu, lebo však v Bratislave je obrovská podpora v parlamentných voľbách Progresívneho Slovenska a myslím si, že najväčšiu šancu má kandidát, ktorého oni podporia. Prípadne ten pán Ráž, ale nemyslím, že by som mal nejakú reálnu šancu. A hlavne ani neviem, čo by som priniesol. Ja nemám na to žiadnu odbornosť, takže v tomto by som bol taký sebareflexívny. Máme ďalší telefonát, počúvame. Zdravím vás, pán Vlado Križovaný. Pán Sulík, vy si ceníte slobodu slova, ste spomenuli, a povedzme, nastala by takáto situácia. Prídete na závažné zistenie a chceli by ste o nás hovoriť. Potom príde niekto a ten niekto vám povie, nezomrieš, ako tomto nebudeš hovoriť, o všetkom ostatnom môžeš. Ako by ste sa zachovali? Majte sa dobre. Ďakujeme. Ďakujem. Asi akože záleží, čo by to bolo. Ak by to bolo naozaj vec, ktorá má silu zmeniť všetko, zmeniť, ako veci fungujú, tak určite by som nešiel na nejaký priamy rozsudok smrti. Asi by som sa snažil prežiť, asi by som si najal ochranku a tak ďalej, možno sa niekam odsťahoval, ale hľadal by som spôsoby, ako to môcť povedať. Určite, ak by to bola závažná vec. Ak by to bola nejaká prkotina, napríklad, že Šnídla prichytili s malými chlapcami niekde, že ak by to bola vec, ktorá proste viac menej nič nezmení, iba by diskreditovala nejakého jedného Šnídla, tak a niekto by sa vyhrážal zabitím a teda boli by to vyhrážky také, že by sa im dalo veriť, že neboli by to žiadny akože že bol by to niekto, o kom viem, že má schopnosť ma odstrániť, tak asi by som si vybral radšej život.
Ale keby to bola fakt, že závažná vec, ktorá má potenciál zmeniť spoločnosť, tak určite by som hľadal spôsoby, ako to povedať a zároveň prežiť. A teda zobral by som asi to riziko, že sa mi to nepodarí. Máme ďalší telefonát, počúvame. Pekne pozdravujem. A ja z Handlovej, Karol. Mám 63 rokov, čiže nie som mladý. Ale recyklovaný tínedžer. Áno, môže byť. A veľmi rád vás sledujem, prikláňam sa k tomu názoru tých vulgarizmov, ale ja som z Banického kraja, takže tiež často sa spovedám to, že mi ulietne papula, ale tiež mám taký názor alebo takú otázku, že keď riešite tieto veci, ja tých no neviem to, o toto mi ide, že nerozumiem tieto výrazy, ktoré sú, že nie vždy sa mi to chce hľadať. Samozrejme, že mi z kontextu vyplyne, že čo to môže byť, aké slovo, ale niekedy neviem. Že by bolo vo vašej moci, alebo aby ste zaradili aj nejaké slovenské výrazy, lebo ja som v tej mojej, akože na invalidnom som stále doma, okrem Infovojmy, tak sledujem aj tieto vás a podobných týchto a neviem, jak sa to preloží do slovenčiny, možno rozprávačov, alebo názoristov, alebo tých, ktorí vyjadrujú svoj názor, to je jedno. Toto je môj názor na to, aby ste aj po slovensky, alebo viacej slovensky sa snažili, aby ste aj nás starých podchytili. No a ešte jedna zásadná otázka, keďže mi bol opraval pračku, neviem, či ste to riešili, lebo Norko určite zabrdne do toho. Či ste riešili aj to, že váš otec tam prechlastal naše peniaze tam, tak či máte na to nejaký názor a že či s tým súhlasíte, čo hovorí Infovojna, alebo nie. Ináč vám fandím, pozbudzujem vás a želám vám všetko dobré a buďte požehnaní a zdraví všetci. Ďakujem, Karol. Ďakujeme pekne. Ďakujem Dobre, pekne. ja poviem jednu vec. Do ničoho zabrdať nebudem, pretože to nebol Filip Sulík, kto to tam urobil, ale nejaký iný Sulík a spýtame sa iného Sulíka, keď bude. Hej. Ale niekoho teraz čo, akože asociáciou je vinný. Hej. Ja som naschvál tieto veci nevyťahoval, pretože náš host s tým nemá nič spoločné. Jedine, že by teda otca na to naviedol, hej, ale to pochybujem. Akože ja kľudne rád sa k tomu vyjadrím, lebo akože ja mám tam svoj názor urobený za celou vecou, takže môžem ho, akože ak nevadí, tak ja to môžem. Nech sa páči, jasne. No, čo sa týka tých výrazov, tak ja naozaj hodiny nad tým rozmýšľam dennodenne, že kde je tá správna miera, lebo ja mám naozaj poslucháčov od 15 možno do 80. Že ja mám také široké spektrum fanúšikov alebo poslucháčov, že pre mňa je strašne ťažké robiť veci tak, aby to bolo zaujímavé pre všetkých. A častokrát dám video nejaké skôr mierené na mladších a píšu mi tí starší, že to čo je za blbosť, prečo toto riešiš. Potom dám zase na také niečo viac politické, možno viac odborné na starších a píšu mi mladí, že Fiky, toto je nuda, na čo toto riešiš. A ja sa fakt snažím nájsť taký ten správny zlatý rez, aby boli všetci spokojní. To sa nedá, nevyžiadaná rada. To sa nikdy nepodarí, aby boli všetci spokojní. Je to tak, no, takže ja úplne toto vnímam. Neviem, prepáčte, zabudol som, jak sa voláte. Úplne toto vnímam, ale je to fakt ťažké, že keby som fakt namiesto influencer hovoril ovplyvňovač a použila fakt iba čisto rízo slovenské výrazy, tak zase by to nebolo také úderné možno na tých mladých a fakt sa snažím nájsť ten zlatý rez, ale nie vždy je to ľahké, ale teda som rád, že napriek tomu, že zaujímam veľa mladých, tak aj pán ako vy, už vo vyššom veku, tak aj tak, kebyže možno máte s tým nejaký akože malý problém, ale stále vás to neodradí to počúvať. Takže, a to je vlastne ten cieľ, že aby nikto z mojich fanúšikov nebol natoľko pobúrený alebo pohoršený tým, že aby ho to neurobilo z neho nefanúšika. To sa mi zatiaľ darí. A čo sa týka k tomu baru, tak môj otec teda hovoril to aj už viackrát, ale hovoril to aj mne, že bol úspešne proste nejako dokončený projekt, ľudia tam dlho pracovali na tom dňom, nocou a na konci teda sa urobila nejaká party a ten alkohol bol dopredu nakúpený na tú party, však
To je snať normálne, že nejakým štátnym zamestnancom teda ten štát zaplatí po 3 mesiacoch roboty akože takú nejaký malý večierok. To myslím, že nie je nič neštandardné. A keďže ten alkohol bol dopredu nakúpený, čo alkohol v Dubaji v nejakom bare asi nie je úplne lacný, tak povedal, že dopite to, lebo tak aj tak by to museli, aj tak by to prepadlo. Akože ja popravde na to nevidím nič také hrozné. Myslím si, že na oveľa horšie veci sa v tejto krajine míňali peniaze. Je to len nešťastne vyjadrené a nešťastne natočené a akože ja fakt úprimne na to, a to není tým, že je to môj otec. Ja som si zastával napríklad aj Pellegriniho, keď nakúpil nejaké balíčky pre návštevy, nejaké zo zahraničia, tak boli také tie darčekové balíčky a oni obsahovali aj nejaký krém, nejaký pleťový krém a tieto mainstreamové denníky písali, že Pellegrini minul z toho budžetu prezidenta 6 000 na pleťový krém. Ale keď si to rozrátate, tak bolo to niekoľko stoviek balíčkov a vyšlo to, že jeden ten pleťový krém stál 7 €, hej, čo je akože štandardná cena a je to asi v poriadku, že tá kancelária prezidenta nejakej vzácnej návšteve dá nejaký takýto balíček. Že do toho, keď sa pozrite fakt tak ľudsky, tak to nie je také hrozné, že dobre, že bolo tam niekoľko desiatok ľudí, ktorí na tom pracovali, dostali na konci jeden večierok, kúpil sa nejaký alkohol. Na tom nie je nič neštandardné, nič, čo by nerobila žiadna iná firma. Štát je tiež vlastne ako taká firma. Treba zamestnancov nielen trestať, ale treba ich aj motivovať tým, že sem tam dostanú nejakú žúrku. A akože fakt, že ja sa nech sa na to sa snažím pozerať akokoľvek objektívne a ja nemám problém sa na svojho otca pozerať objektívne, však ja za veľa vecí som ho kritizoval. Tak ja by som v tomto obhajoval aj Fica, aj Šimečku, aj hocikoho. Mne to naozaj nepríde ako nič tragické. Máme ďalší telefonát, ďakujeme. Haló. Zdravím do štúdia, zdravím šéfredaktora a redaktora, zdravím Fikyho. Chcel by som sa spýtať na názor vašeho hostia, že čo si myslí o tomto našom politickom systéme, že či nie je už na čase niečo zmeniť, čo sa týka volieb a celého toho systému, lebo minulý týždeň tam bol pán Michalko, ktorého som počúval, ako si myslím, že perfektne rozprával, ale že ten parlament, máme tam 150 poslancov a reálne tam možno robí maximálne 50 ľudí, hej, že tých 100 ľudí sa tam schová niekde za tlačítkami. 50 si povedal veľa. No, áno, hej, to som chcel dodať, že aj z tých 50 je ešte veľa. Že či není na čase, lebo v mojom okolí, čo poznám veľa ľudí, fakt si myslím, že veľa ľudí poznám, že sú dosť nechutení, že už ani nechcú ísť k voľbám, lebo v podstate každé voľby len priniesli zmenu politických strán, ale že nič nové, nejaký nový vietor do plachet, že či by nebolo fakt na čase už uvažovať na nejakou zmenou politického systému, ako napríklad rozprával pán Štefunkov v ten švajčiarsky systém, hej, že tí, čo získajú najviac hlasov a idú spoločne, žiadne koaličné zmluvy, ako Judita Lašaková hovorila, že aj s docentom Bregoncom, že vlastne koaličná zmluva je proste ústavný akt, hej, že tieto veci všetky, že už sú tak zastaralé a kontraproduktívne. Však čo povedal pán Michalko, jak sa zložila vláda, tak oni sa od začiatku snažia zachrániť, hej, čo je kontraproduktívne, hej, že oni sa majú venovať zákonom, majú sa venovať ľuďom a nie, aby sa venovali tomu, že či to zachránia, a vydieračky, ministerské pozície majú byť ministerstva, alebo ministerské funkcie majú byť manažerské funkcie, nie politické funkcie, že fakt je na čase niečo zmeniť, lebo ľudia nechcú ísť k voľbám, lebo nevidia nejakú budúcnosť do toho, že sa niečo zmení, hej, že sa len vymenia ľudia, že na čase neuvažovať na nejakou zmenou politického systému. OK, dobre, ďakujeme. Ďakujem pekne. No, ja úplne súhlasím. Ja si myslím, že tento typ zriadenia, ktorý my máme, nie je úplne ideálny. Jednak absolútne nechápem, že čo je dôvod politických strán. Myslím si, že by to absolútne v pohode vedelo fungovať aj bez toho, že by ľudia volili si priamo svojich reprezentantov. Zároveň nechápem, že prečo môže voliť každý. V histórii ľudstva, keď si pozriete tie najpokročilejšie, najlepšie, najvyspelejšie krajiny, čo kedy boli, alebo krajiny, skôr také by som povedal, že civilizácie,
tak nikdy nevolili všetci. Proste prečo človek, čo nevie ani písať, ani čítať, by sa mal vyjadrovať k tomu, že kto bude vládnuť. To ja nerozumiem tiež. Takže určite by som, akože keby je to na mne, keby som nejaký samovládca a môžem robiť hocičo, tak by som určite upravil našu demokraciu vo veľa smeroch. Hlavne tieto volebné veci, lebo veľa vecí tam nedáva zmysel. Napríklad už len ten koncept tých politických strán, fakt tam dáva priestor. Sú tam poslanci, ktorí sú na kandidátke 32 miesto, nejaký úplný, proste nikto ho nepozná, nikto ho nevolil jeho konkrétne. On je jeden zo 150 poslancov, ktorí o nás rozhodujú. Fakt v tom nevidím na tom nič dobré. Proste každý jeden poslanec by mal byť osobnosť, ktorá tam bola zvolená, ktorá má svoj nejaký following a každý by tam mal byť preverený tou previerkou od tých ľudí. Nemal by tam byť niekto len za to, že je tam stláčač gombíkov pre niekoho, proste nejakého lídra strany. Proste, pre mi to zvláštne. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň, Mari z Banskej Štiavnice. Ja volám preto, lebo by som sa chcela vyjadriť k tomu, čo Filip spomínal, že čo by ste mali urobiť preto, aby ste viacej pritiahli mladých, aby o vás vedeli. A ja mám dnes 36 rokov, takže ešte sa pokladám za mladú, že teda nie som ešte asi najstaršia. Ale sledovať som vás začala pred viac ako 6 rokmi a dozvedela som sa o vás nie od nikoho, ale proste hľadala som sama informácie na internete, pretože som videla, čo sa teda deje na tej politickej scéne a zaujímalo ma to. Proste nebolo mi to jedno a všeobecne aj alternatívu, aj iné účty, ktoré som začala sledovať na YouTube a tak. A to chcem povedať, že vlastne to ani nie o tom, že možno vy, čo by ste mali urobiť preto, aby ste ľudí pritiahli, ale že ľudia mladí sa vlastne nezaujímajú a to je teda vlastne asi najväčší problém, že proste stačí sa len zaujímať o to, že čo je s nami, že čo sa bude diať, lebo proste máme deti, mám aj ja malé dieťa a nie je mi to jedno. Takže možno, že to by úplne stačilo, aby tí mladí ľudia sa viacej zaujímali a hľadali tie informácie, lebo vedia si ich nájsť aj sami, vedia sa k nim proste dostať, dnes to vôbec nie je problém. Prepáčte, ako sa voláte, madam? Z Banskej Štiavnice, Mari. Mari, keby boli všetci ako vy, tak tieto problémy, čo dneska máme, ani tu nesedíme. Ani by sme tu nesedeli. Áno, určite, ale ja si myslím, že nie som jediná, myslím si, že je nás dosť, ale... Podľa mňa je vás tak 65 dokopy na Slovensku. Myslím si, že len by naozaj sa mali tí mladí ľudia viacej zaujímať. Nie len o to, ako ste už aj vyspomínali, že sa zaujímajú, že proste ekonomika a tieto veci ich nezaujímajú a že sa zaujímajú len o iné pohlavia a tak, že proste toto je dôležité. A vlastne tým som chcela povedať to, že vlastne záleží mi to na tom kvôli mne, kvôli proste môjmu dieťaťu. Nie som jediná mladá a potom akože tých ľudí nezaujíma, že čo bude s ich deťmi, s ich rodinami. Je to zvláštne. Ďakujeme pekne. To by som nadviazal ešte na tú predošlú odpoveď a toto je presne ten problém, že napríklad ja som za to, aby mohli voliť len ľudia ako Mari, ktorí sa proste zaujímajú, ktorých na tom záleží a keby to tak bolo, tak by úplne stačilo, že takéto veci sledujú ľudia ako Mari, pretože vlastne to boli tí jediní, ktorí majú akoby tú silu niečo zmeniť. A keď to niekoho nezaujíma, keď niekto je hlúpy, alebo neznalý, alebo ignorantský, tak prečo by vôbec mal voliť? Takže to by som iba rozšíril tú predošlú odpoveď. A teda ľudí nezmeníte, ľudia sú takí, akí sú a podľa mňa teda akože cieľom takéhoto média ako Infovojna by podľa mňa malo akoby byť prehovárať, lebo aj tí hlupáci majú rovnaký hlas ako vy, Mari. A treba aj tých hlupákov proste im ukázať nejaký smer. Bohužiaľ, tak to je, lebo tá druhá strana tým hlupákom veľmi rada ukáže smer. Máme posledný telefonát dnes, nech sa páči. Vypnite si to rádio, prosím vás. Pardon, Vyššie z Bystrice. Chcem sa spýtať pána Filipa, čo si myslí o zmenách, ktoré pravil, že Fico že bude sa zrušiť jeden volebný obvod. A
počúval som rozhovor s Dürerom, kde Dürer vravel, že Zoro vás nechce. Hej? A nepočul som celý platený rozhovor, ale túto informáciu som zachytil, tak či by to vedel nejako odkecať, že prečo nechce a či nechce, lebo keď vás Zoro nechce, tak ani ja nechcem Zora. Ďakujem, Dopo. Ďakujem pekne. No to je to, čo som vravel, že ja mám fakt taký veľký výtlak na niektorých ľudí, že by sa rozhodli stranu voliť alebo nevoliť len kvôli mne. Takže preto som aj vravel, že budem teda drahá nevesta, alebo že chcel by som byť. No a takže ďakujem veľmi pekne za podporu. A ja neviem úplne, že ako to má Zoro, ja som sa s ním o tomto úplne otvorene nerozprával. Viem, že niečo také povedal, ale neviem, do akej miery to myslel vážne. Fakt, nemal som fakt nejakú rozťahlú z očí voči debatu s ním o tomto, ale nemyslím si, že toto, čo povedal Dürer, je nejaké akože absolútne definitívne Zorové stanovisko, nemenné. Ja popravde ani neviem, že kedy to povedal a kde a v akom kontexte, takže neviem sa k tomu úplne vyjadriť. Každopádne mne Zoro do očí nepovedal, že nikdy ani náhodou, hej, že takáto debata neprebehla. Nepoznám presne jeho stanovisko voči mne. Ale ja ho mám rád, ja ho podporujem. Podľa mňa on je múdry človek a to je najdôležitejšie. A hlavne si myslím, že je spravodlivý človek. A teda tá druhá vec o tom volebnom obvode, prepáčte, ja sa priznám, že neviem úplne, o čom je reč. To nevadí, ale na túto otázku, ktorú vám položím ako poslednú, budete vedieť odpovedať určite a vlastne tým zhrniem všetky otázky našich poslucháčov, ktoré prichádzali mailom. Odpovedal otec na otázku, či príde s vami do Infovojny? Odpovedal s takým štýlom, že mi volal, len som to nemohol zdvihnúť z pochopiteľných dôvodov, takže možno sa mi to bude napísať, nech o tom nie je digitálna stopa, o tom, že prijal pozvanie. Ale že keď dokončíme, tak mu zavolám a dám vám hneď vedieť. Dobre. Ďakujeme pekne. Filip Sulík dnes hosťom štúdiu. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No a my sa rozlúčime, počuť a vidieť sa budeme opäť zajtra krátko po 9. hodine. Ja vám želám pekný deň vám všetkým, ktorí nás podporujete a počúvate. Do počutia, dovidenia zajtra. Ďakujeme a ja teda ďakujem hosťovi, Adrianovi a poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt. Ďakujem vám aj za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Info.